Povedať, že pracuje v spoločnosti, ktorá sponzoruje aj detskú túr Petra Sagana, také podujatie, ktoré sa podarilo na Slovensku rozbehnúť, má už 4 roky, vďaka nemu bicykluje veľa detí a nie, že by som mu teraz robil promo, aj keď je to nekomerčný projekt, tak taká zaujímavosť je, že napríklad aj Roman Kreuziger pred týmto šampionátom sa skontaktoval s Petrom Zanickým, prvým trénerom Petra Sagana a zaujíma sa o to, ako funguje túr a v Čechách plánuje niečo podobné, čo je možno správa aj pre fanúšikov, ktorí to autor. A máme tu asi záver peletónu. Možno sa chalani mali aj úvodom v tom chale nejaký problém a musím to možno doskočiť, ale majú nás dostatek času a možno v tomto zjazde, ktorý je Ja som nevidel celý trať, ale keď som išiel ďaleko cez Janovú minútu, tak tam je také zaujímavé veci, ktorý cez taký most a tam dali nejaké žinenky. Tam ako teraz to mohlo byť dosť ostré, ale predpokladám, že tam všetci dali pozor a nič sa nestalo. Uvidíme ešte jedného pozdielka. 23. Roman Broniš, to už je viac ako 40 rokov a Roman 21 krát absolvoval minulé preteky mieru, teraz okolo Slovenska. Ambasádorom tohto šampionátu je aj Jan Svorada, ktorý ich vyhral. Poďte na travu.
poď!
Mišo. Poď, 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 poď! Policaj. Že Bora. Bora. To Peťo? Nie. Tak Mišo? Chyba čo? Hej. Víc, teraz. Poď, Ďuro, poď! Vakoč? Trojciger, Vakoč, Ďuro Sagan, ešte neviem kto.
cestnej cyklistike ukazuje, že má schopnosti na to byť v tej absolútnej elite jednorázových podujatí. Dnes bol v Žiari nad Hronom jednoznačne najsilnejší a odmenou za tomu bude zlatá medaila. Poradí druhá v jeho kariére v tejto disciplíne na českom šampionáte. Pekne ho dal, čo? Má to, že samozrejme vo veľkej početnej nevýhode oproti autom, tak im to dopadlo úplne veľmi dobre a myslím si, že Bunický si minimálne to do druhej miesta zaslúži a samozrejme Černý a Elkov za to, ako, čo predvádza nielen dnes, ale aj v celej sezóne, jednoznačne mal na to medailu. Mužom v tomto pelotóne a v tejto chvíli už pomaly môže dvíhať ruky nad hlavu na oslavu svojho druhého víťazstva po roku 2014 v striebre v Kyjove, teda opäť zlatý úspech Zdenka Štybara. Silne chýbal na šampionáte v troch svojich vystúpeniach, dvakrát zlatá medaila a raz strieborná. To je znak obrovskej kvality a veľkej konštantnosti a vyrovnanosti výkonu. Štýbar je teda zaslúženým víťazom, už v prvom kole bol zlatý úspech. Striebro patrí Jozefovi Čarnému, veľmi úspešného českého kontinentálneho za všetko. Druhá medaila v Žiari nad Hronom pre Jozefa Čarného. Úniku v úvode a práve on mal najviac síl, dostal sa tam a pádom to jasne. S hromadným štartom je Juraj Sagan, jeho druhý titul za sebou na slovenskom šampionáte. Je spečatený a Bora Haskové mala jasný cieľ získať. Šampión Juraj Sagan. Juraj, dá sa povedať, že dnes si mal naozaj komfortnú pozíciu od začiatku? To určite. Podarilo sa mi zachytiť vlastne únik hneď od prvého kola a chýbali vlastne ďalší slovenskí pretekári a o to bolo ľahšie, že vlastne v podstate tí českí pretekári o to bojovali a ja som sa tam len vozil a trošku som čakal, kebyže to je ten únik na minútu 2-3, takže dojde dozadu vlastne ďalšia nejaká skupina, kde by bol ďalší náš pretekár ale sa tak neudialo a o to bolo ľahšie. Nestáva sa často, že sa tak skoro sformuje rozhodujúci únik, lebo napokon rozhodujúci bol do začiatku, naozaj si tam mal komfortnú pozíciu, vozil si sa, potom si aj hýril aktivitou v tom závere, takže obhajoba, dá sa povedať, dvakrát úspešná. V podstate mne sa chcelo podariť, aj tým, jak tu máme sponzora, aj celých týchto pretekov náš
nášho sponzora Borán, z ktorého som chcel vyhrať celkovo, no ale nezachytil som tu vlastne ten nástup Štibara a potom už vlastne mal som sil dosť, ale vrajím, no nepodarilo sa mi to v správny moment zachytiť. Juraj, to rozhodnutie včera na tlačovke si povedal, že ešte zvážiš svoju účasť, keď nomináciu máš istú na Tour de France podľa aktuálneho stavu a tej fyzickej pripravenosti, takže ako teraz sa na to pozeráš, ideš na Tour de France? No ešte vravím, pošlem do týmu vlastne čísla dnešných pretekov a myslím si, že idem. Gratulácia k prvému zlatu z týchto národných šampionátov. Čo hovoríš na ten priebeh? Veľmi skorý únik a napokon rozhodujúci. Já jsem dost překvapený z toho, jak ten závod se vyvíjel, ale myslím, že jsme si skvěle zazávodili a samozřejmě fanoušci nás dost podporovali, takže to byl skvělý závod a já osobně jsem si to moc užil. A vedúca skupina mala naozaj obrovskú silu, bolo tam 12 českých pretekárov, jeden Slovák, Juraj Sagan, čerstvý majster Slovenska. Boli ste teda veľmi dobre informovaní a asi ťažko vás mohlo to hlavné pole dostihnúť pri tej aktivite, ktorú ste vyvíjali. Takhle ta skupina byla určitě hodně silná a to byl vlastně důvod, že jsme dostali až do cíle, protože já když jsem viděl, jaký kluci odjíždí, tak jsem vůbec neváhal. Čo pustí, jo? Patrik Tibor z Banska Bystrica, takisto je tam Marek Čanecký v tom červenom drese Amplacu BMC, takisto je tam Erik Baška, takže budeme veľmi zvedaví sledovať tento záverečný súboj. Je to veľmi zaujímavé a Peter veľmi netradičnej role rozbíjača športu a uvidíme teda, či tí pretekári, ktorí sú favorizovaní, teda Kolář a Baška, to aj potvrdia a získajú striebro a bronz. Míša pustí. Nevedem, že stavujúci získala a určite bude preferovať to, aby dobre, ale jeden z nich nemáme bronzu, druhý. Kolář. Nie, puścia ho.